We talked about the teaching of Gautama of Siddhartha or Gautama. Hovorili sme o učení Siddharthu Gautamu. Is not to become better. A to učenie nie je, že stať sa lepším. But to be as we are. Ale byť taký, aký sme. But at the same time, in our normal life, we are always trying to improve. Ale napriek tomu v normálnom živote sa stále snažíme zlepšiť sa. So a very simple example of how we can put those two things together. Tak veľmi jednoduchý spôsob, ako tieto dve veci dokážeme spojiť. For instance, recently, for some reason, I get pain in my back here. Tak napríklad pred určitou dobou som začal mať bolesti v tejto oblasti. And a friend noticed that my posture is like this. A nejaký môj priateľ ma upozornil, že mám takúto pozíciu. So the friend said the best posture is back a bit and head up. A ten priateľ ma upozornil, že lepšia pozícia je vyrovnať sa a chrbát troška dozadu. Like in Qigong or Tai Chi? Ako v Tai Chi a Qigong. So I want to improve, I want to become better. I want my posture to become better. Takže chcel som, aby sa moja pozícia vylepšila. But the only way to do this is now, at this moment, to change my posture. Ale jediný spôsob, ako to môžem urobiť, je tu, teraz, zmeniť svoju pozíciu. So we can say that if we want to improve ourselves, takže môžeme povedať, že keď sa chceme zlepšiť, we can do something now. Môžeme urobiť niečo teraz. But if we have the kind of intention in the future, ale pokiaľ máme nejaký úmysel v budúcnosti, I'm not going to be angry. I'm not going to be angry. Nebudem sa hnevať, nenahnevam sa. In the future, niekedy v budúcnosti. It's pointless. Nemá to zmysel. Because it didn't happen yet. Pretože to ešte nenastalo. But if we do something in the present now, ale keď niečo urobíme v prítomnosti, we can become better. Now. Môžeme sa zlepšiť teraz. So I don't mean to deny that we can improve. Nechcem poprieť, že sa môžeme zlepšiť. But improvement is now. Ale to zlepšenie je teraz. What we do now is the most important thing. To, čo robíme teraz, je dôležité. Can I say something? Yeah. But I can do now some planning to improve in the future. You can plan, yeah. So I do the planning now and then I can somewhere follow the plan. So, že môžem teraz robiť nejaký plán. You can make a plan now, but making a plan to improve is not improving. It's making a plan to improve. Okay, ale že urobiť plán není to vylepšenie budúcnosti, ale je to vlastne, že teraz urobíš ten plán. So there's a difference. Že tam je rozdiel. Okay. But also squirrels, for example, squirrels plan for the future. Veveričky plánujú. By planting nuts, by putting nuts in holes. Že si schovávajú tie orechy. For the winter. So do they put nuts? But they're doing it now. That's right. Je to teraz. Yeah. And I don't think squirrels have an abstract conception of the future. Like humans. Že nemyslím si, že tie veveričky majú nejaký abstraktný pojem v budúcnosti. If you look at nature outside now is planning for next year by dropping the leaves. Že tá príroda teraz nejakým spôsobom sa pripravuje na budúci rok tým, že sa zhadzujú stromy listie. If we think about it with our human minds, we can say it seems to be planning. Že keď o tom premýšľame našimi myslami, tak whether there is anything planning or not, we will never know. Že nám to prípada ako plánovanie, ale že nevieme, či to tak naozaj. Vieš to preložiť celé? Ja sa to snažím, ale keď už hovoria preložiť. I viem, stop, because he's not... Yes, if you talk too fast, then I can't follow. I don't know, Mike told. Čo? Väčšinu som preložil. On hovoril,
že príroda plánuje do budúcna tým, že stromy zhádzajú listy a Mike hovoril, že keď to tam premýšľame myslami, tak to tak môže vyzerať, ale možno to tak nie je. It's a question of putting our own interpretation of the world onto the world. Že je to otázka tým, že nejakým spôsobom sa snažíme natiahnuť nejakú vlastnú interpretáciu sveta na existujúci svet. Just because we put our interpretation of the world onto the world, keď toto urobíme, že nejakú tú našu interpretáciu na ten svet natiahneme, tak doesn't mean the world works according to our interpretation. ešte neznamená, že ten svet funguje podľa tej našej interpretácie. Science is doing this all the time. Veda toto robí neustále. But every so often we have to change our interpretation. Ale takisto často potrebujeme tú interpretáciu zmeniť. We call it a shifting paradigm shift. Hovoríme tomu posun paradigmat. So without paradigm shifts in scientific belief, bez posunu paradigmát v tom vedeckom chápaní, we are stuck with the model of the world. Sme nejakým spôsobom zaseknutí v modele sveta, which is not accurate. Ktorý je nepresný a neúplný. I'm not saying that we put our interpretation of the world onto the squirrel or onto the tree. Že nechcem povedať, že nejakým spôsobom naťahujeme tú interpretáciu na tú veveričku alebo na tie stromy. I'm saying the opposite, that we can simply see. Hovorím ten opak, že jednoducho vidíme, that happens. Že sa to stalo. Okay. But I think the squirrel can have some basic instinct. It doesn't have the abstract planning facility, but they have some instinct which is genetically coded, and so they prepare for the winter, but they don't plan on the abstract level. Že si myslím, že tie veveričky majú proste nejakým jednoduchým spôsobom zakodované, že to majú robiť a napriek tomu, že abstraktne neplánujú, tak to robia. So they can't shift, they can adapt. Because it's hard-coded in their brains or in the genetical code. But the humans are different because they can adapt. Ja si myslím, že je rozdiel medzi tými veričkami, ktorí sa nedokážu prispôsobiť, ale ľudia sa dokážu. Ale oni vlastne robia do budúcnosti niečo teraz. They do something in the future. Bez toho, že by to plánovali. For the future now. Človek. On hovorí, že to prirodzene robia do budúcna teraz. Bez toho, že by to plánovali, ako že they don't have the imagination like human beings to plan, but they do automatically. This is something other. I think it's something natural. Maybe we can approach this from a different angle. Continuing what I wanted to talk about. Že môžeme sa na to pozrieť z iného uhla, môžem pokračovať v tom, o čom som začal hovoriť. In the teachings which I studied, v tých učeniach, ktoré som študoval, there are many quotations. Sú tam mnohé citácie about waking up. O prebudení sa. And I would like to give you a few, and then we can talk about the same subject that we're talking about just now from a different angle. A spomeniem niektoré tie citácie a potom sa môžeme porozprávať o tom probléme, o ktorom hovoríme, možno z iného uhla. There's a very old story about a student asking his master. Je taký starý príbeh, kde sa nejaký študent pýta svojho učiteľa a question. Nejakú otázku.
he saw his master sitting practicing zazen, videl svojho učiteľa cvičiť zazen and he said to his master, a, "What are you doing sitting in that still state?" a pýtal sa toho učiteľa, že čo tu robíš, keď sedíš v tom nejakom stave, nejakom pokoji. And the master said, I'm thinking, none thinking. Premýšľam nepremýšľanie. And the student said, how can you think, none thinking? Ako môžeš premýšľať nepremýšľanie a myslieť nemyslenie? And the master replies, it's different from thinking. Ale majster učiteľ odpovedal, je to iné od myslenia. This is a very famous story from a 6th century Chinese teacher. Je to veľmi známy príbeh zo 6. storočia z Číny, od nejakého učiteľa z Číny. Which Dogen, the 13th century monk, discussed in his writing. Ktorý Dogen, mních z 13. storočia, vo svojich zápisoch cituje a rozpráva o ňom. In his writings he also discusses another story, again an ancient master. A takisto spomína nejaký iný príbeh, tiež nejakého učiteľa starého, z dávnoveku. Illustrating the same principle, ktorým ilustruje ten istý princíp, which we were discussing in the group in Bristol. O ktorom sme diskutovali kedysi v skupine v Bristole. The story is, the master says to his students, Učiteľ hovorí svojim žiakom, the whole universe is one bright pearl. celý svet je jedna žiarivá perla. What is the use of trying to understand this intellectually? Aký je zmysel, ak sa to snažíš pochopiť intelektom? So that's the quote. To je ten citát. Then we can look at some Buddhist concepts or terms which are very familiar to us. A teraz sa môžeme pozrieť na nejaké buddhistické koncepty, ktoré sú nám známe. One of which I've talked about before at session. Jednom z nich som hovoril predtým. The word for Buddhist wisdom is prajna. Buddhistické slovo pre múdrosť je prajna. Prajna is a Sanskrit word. Prajna je slovo zo sanskrtu. Pra means before. Pra znamená pred. Jna means thinking. A jna znamená myslenie. So the word for Buddhist thinking, Buddhist wisdom, takže slovo pre buddhistickú múdrosť is before thinking. Je pred myslením. So if we put those three quotes together, že keď tieto tri citácie spojíme, they would seem to suggest something unrelated to, different from, before thinking. Takže niečo, čo je odlišné, čo není myslením, čo je odlišné od myslenia, niečo pred myslením. In our modern society, v našej modernej spoločnosti, we believe that thought is the basis of existence. Si myslíme, že myšlienka je základ existencie. As the philosopher Descartes said, ako filozof Descartes povedal, I think, therefore I am. Myslím, teda som. But the teachings that came through from Gautama, ale učenie, ktoré prichádza od Gautamu, suggest in many different ways and stories chce povedať rôznymi spôsobmi a rôznymi príbehmi something, a state, že niečo, nejaký stav, which is beyond, different, other than, ktorý je za alebo odlišný od, before, pred thinking. Pred myslením. Oh, that's terrible. Je zvláštne alebo zlé. If we don't think, we can't live, surely. Keď nebudeme myslieť, tak nedokážeme žiť. Určite to tak nedokážeme. If things are not logical, ak sú veci není logické, there is something wrong. tak je niečo veľmi zlé. They are inconsistent.
Je tam nejaká nekonzistentnosť. They are irrational. Je to iracionálne. Well, the central teaching of the teachers in Buddhism Základná myšlienka alebo nejaká centrálna myšlienka učiteľov buddhistických suggests some state which is different from other than before thinking. hovorí o nejakom stave, ktorý je odlišný alebo je pred myslením. And that state Tento stav is not a stupid, mindless state. není hlúpy, není to stav bez mysle. It is a state which has its own intelligence. Je to stav, ktorý sám o sebe má nejakú inteligenciu, But human beings in the modern world ale ľudia v modernom svete have forgotten zabudli, that life itself is intelligent. že život sám o sebe je inteligentný. I don't mean intelligent thinking, Nemyslím inteligentné myslenie, I mean life itself is intelligent. ja si myslím, že život sám je inteligentný. We can say, if we want to be very spiritual and religious, Môžeme povedať, že keď chceme byť veľmi duchovní a God is controlling the universe. že Boh kontroluje svet alebo univerzum. But in the teachings of Buddhism, Ale podľa učenia buddhizmu we say the state beyond or before thinking stav za alebo pred myslením is wise. je múdry, It has wisdom. má múdrosť. So I'd like to suggest that Ralph's squirrel No, takže chcel by som navrhnúť, že tá Ralphova veverička is wise, je múdra, is intelligent, je inteligentná, but is not thinking. ale nepremýšľa. Must be thinking. He's thinking about next year. Musí premýšľa v budúcom roku. How can it be? How can we plan Ako môžeme if we don't plánovať? think? Ako môžeme plánovať, keď nepremýšľame? This is a big problem for modern man. To je veľký problém pre moderného človeka. What I talked about in this talk this morning To, o čom som hovoril dnes ráno, was about waking up, bolo o prebudení sa, which is the meaning of the word Buddha. čo je význam slova Buddha. In the state of being awake, V stave, keď sme prebudení, we are in a state of intelligence sme v stave inteligencie, which is not depending on thinking. ktorý nie je závislý na premýšľaní. This is very difficult for modern human beings. To je veľmi ťažké pre moderného človeka. How can I make a decision if I'm not thinking? Ako môžem sa rozhodnúť, pokiaľ nepremýšľam? How can I decide to do what to do if I don't plan? Ako sa môžem rozhodnúť, čo mám robiť, ak nebudem plánovať? How does the squirrel decide where to hide its nuts? Ako sa tá veverička rozhodne, kde má uložiť tie orechy svoje? Robert would say that it's encoded in his DNA. Yes. Robert by povedal, že je to zakodované v jej DNA. The teachings of Buddhism has a different viewpoint. Učenie buddhizmu má iný pohľad. And if we live long enough, we can see which is right. A keď budeme dostatočne dlho žiť, tak uvidíme, ktoré je viac pravdivé. But very interestingly, modern neuroscience Ale veľmi zaujímavé, že moderná neuroveda has discovered that human beings make decisions from a place which is different to their thinking. Že ich rozhodnutia prichádzajú z iného miesta, ako je miesto, v ktorom premýšľajú. It seems that many things that we think that we decide by thinking Že vyzerá to tak, že veľa vecí, o ktorých vyzerá, že rozhodujeme myslením, we don't decide by thinking, nerozhodujeme o nich myslením. but after a decision Ale potom, čo to rozhodnutie padlo,
we use our thinking to rationalize. Nejakým spôsobom použijeme to myslenie, aby sme nejaké racionálne vysvetlenie na to vytvorili. That seems to be what they're finding. Vyzerá to tak, že to to, na čo tí vedci prišli. So what is deciding? Takže čo rozhoduje? This is the question. To je So otázka. to live in the moment Žiť v momente, in a way is to trust something different from thinking. táto cesta je, že dôverujeme niečomu, čo je odlišné od myslenia. We are taught to trust our thinking. Ale sme učení, aby sme verili našemu mysleniu. When I was a child, I was taught think before you act. Keď som bol dieťa, tak ma učili, že premýšľaj predtým, než niečo spravíš. But now, 70 years later, I discover that that's not true. A teraz po 70 rokoch som prišiel na to, že to není pravda. And that is very liberating. A je to veľmi oslobodzujúce. Then we have human beings like Hitler. I don't understand, for example, if every human being is deciding from this point before thinking, how could be such a mess that, for example, Hitler made after a theory and any kinds of very bad things, and how can we understand this from the Buddhist point? How can happen such a... Well, it's difficult to Buď preložte, alebo... Čiže ak sa na to pozrieme, na tú realitu z toho pohľadu, ako hovorí Mike, že teda konáme skôr, než o tom rozmýšľame a potom o tom rozmýšľame, tak ako môže vzniknúť také zlo, ako urobil Hitler, ktorý, dajme tomu, tiež najprv niečo vykonal a potom o tom rozmýšľal, súčasne vytvoril jednu obrovskú teóriu alebo filozofiu, na základe ktorej vyvraždil milióny ľudí. Čiže ako na toto pozrie buddhizmus, jak je to možné? Well, it's difficult to understand Hitler. It's difficult to understand Ťažké Hitler. pochopiť Hitlera. Many books have been written about him. Že o tom bolo napísaných veľa kníh. But I have a theory, I'm sorry, maybe a very crazy theory, but I don't believe Hitler was a very mentally balanced person. I just can't imagine he was a balanced person, healthy mentally. There must have been something wrong with him mentally, even from the medical point of view. And such people who are not mentally balanced very much may have very strange ideas about the world and what to do. So it seems to me that it confirms that what people do has something to do with their state of physical mental balance. It's my But still is the... My guess. It's the pearl, it's the same pearl, it's bright. one right now. This The one bright pearl. The story. Roman povedal, že si myslí, že Hitler nebol celkom zdravý a že nebol akože vyrovnaný a že z toho to nejakým spôsobom vyplýva, že nebol akože... The student said to the master, Učiteľ povedal, žiak povedal učiteľovi, how is it possible to understand this intellectually? ako je to možné pochopiť intelektom. How is it possible to understand that statement intellectually? Ako je možné tento výrok pochopiť intelektom? How is it possible to understand it intellectually? Ako je možné pochopiť to intelektom? So I can't answer your question.
Takže nemôžem zodpovedať tvoju otázku. But the world is one bright pearl. Ale svet je The whole jedna universe žiarivá is perla. one bright pearl. Celý svet je jedna žiarivá perla. How is it possible to understand this intellectually? Ako je možné pochopiť to intelektom? You are living in this state? Pardon? If you are living most of your time in this state, Či Yes. žiješ v tom stave, a že áno, Together with my friends, spolu s mojimi priateľmi. Boris and Borisom. Patya and Boris, Ralph. Boris, Well, it's a statement I don't know Je to if you nejaký understand výrok, that a man made at one moment. ktorý nejaký muž povedal v určitom okamihu. He didn't say the whole world is perfect right through from China up to the Second World War in Europe. Nepovedal, že svet je perfektný od Číny po druhú svetovú vojnu. I think you know that I don't mean it like such simply way. Well, how do you mean it? Because I can't understand how such a bad things can happen. Yes, intellectually we can't understand. Yes, this is the end. And if this is the end, then we don't have any possibility. Then we should give up to try to understand. Understand? How can somebody like Hitler make such No, we can understand how Hitler was so bad. Že môžeme pochopiť, ako Hitler bol taký zlý. Okay, I understood why Hitler was so bad. Hooray! OK, pochopil som, prečo Hitler bol taký, aký bol. There are many books written about Hitler. Kopu kníh bolo len napísané. Read about what he did at the end of the war, how crazy he was. Môžeš si prečítať, čo robil na konci vojny, aký bol bláznivý. That he killed himself. A potom sa zabil. And Goebbels killed himself. And all the other top people killed sa themselves. zabil a Do you ďalší. think they were balanced? Myslíš si, že boli vyrovnaní? Is that not enough for you to understand? Nestačí ti to na What do you want to porozumenie? understand besides that? Čo chceš ešte pochopiť za tento bod? Hitler is an abstraction. I do bad things. I do crazy things. Can't understand you either. I don't understand it. Yes. Yes, this is the point maybe I wanted to... No, presne. Okay, well, make your point. Do you do bad things? Yes, yes. Okay, so can you understand why? Not so good. Not so clear. It's difficult, I think, Uh-huh. for everybody. Yes, it's difficult, but we can have some idea. Je to ťažké, ale môžeme mať nejakú predstavu. Our behavior is connected with our psychophysical state. Akým spôsobom naše správanie, že naše správanie je nejakým spôsobom spojené s našim nejakým intelektom, Stavom mysla tela. And all of the findings of medicine and recently neuroscience seem to suggest that is true. A všetky nejaké výsledky medicíny a neurovedy nejakým spôsobom naznačujú, že je to tak. Many of the great teachings in the world Všetky veľké učenia v svete have said to be one, to be whole, hovorili o tom, že byť jedným, byť celistvým, to be balanced, to be present, byť vyrovnaný, byť prítomný, is the state in which we do our best. je to stav, v ktorom robíme to najlepšie, čo vieme.
So to direct our efforts towards being one, being whole, being present, being balanced, Takže smerujeme svoje úsilie k tomu, aby sme boli celiství, aby sme boli vyrovnaní, aby sme boli prítomní. we practice waking up. Takže praktikujeme prebudenie sa. Waking up to notice what is beyond thinking. Human capacity to think. To je inteligencia, ktorá je za ľudskou kapacitou myslenia. This is not to deny the power of intellectual thought. Týmto nepopierame nejakú sílu intelektuálnych myšlienok. Everything in the modern civilization Všetko v modernej civilizácii has been produced by our excellent intellectual thought. Je produktom našeho excelentného myslenia. However, there is another side. Ale je tu aj iná strana. Our thoughts make us uncomfortable. Naše myšlienky nás zneistujú, They make our life difficult. robia náš život ťažkým, We suffer trpíme. from our thoughts, Trpíme aj vďaka našim myšlienkam, from our memories, to, čo si pamätáme, from the hopes we cannot realize. nádeje, ktoré nedokážeme naplniť. So, although we are human, Takže napriek tomu, že sme ľudia, we can find a state môžeme nájsť stav, that is different from our thoughts, ktorý je odlišný od našich myšlienok and we can learn to trust it. a môžeme sa naučiť mu dôverovať. This state, the 13th century monk Dogen described, ktorý popisuje mních Dogen z 13. storočia. dropping off body and mind, Odhodiť telo a mysel. or actually dropping off body-mind, Odhodiť telo, mysel. by which he meant dropping off thinking about things Čím chcel povedať odhodiť myslenie o veciach and dropping off being trapped in our physical bodies, a odhodiť byť zachytený v našich fyzických telách. which suggests becoming one. Čo znamená byť, stať sa jedným. There are many ways to become one. Je veľa spôsobov, ako sa stať jedným We should practice them. a mali by sme ich praktikovať. It's useless to think about them, Je zbytočné o nich premýšľať, but it's very helpful to practice them. ale je veľmi prospešné ich praktikovať. May I ask? But I don't want to interrupt. You interrupted. About the non-thinking, or not thinking, because it's both. When Buddha finishes studying with yoga teachers, O nemyslení, keď Buddha dokončil svoje štúdium s tými učiteľmi jogy, in yoga they have hundreds meditations postures, mali Lotus position. stovky meditačných pozícií. and they have this whole map of state of minds and mind techniques. Yeah. A mali nejakú celú zložitú mapu stavov mysle a tých techník meditačných. But it seems like Buddha finds some one thing we just click and he got awake. A vyzerá, že Buddha našiel len tú jedinú vec, ktorá ako keby nejak zapadla a zrazu nastalo to prebudenie. And there are 100 or 1,000 states of mind different from our ordinary thinking. Že sú stovky tisíce stavov mysle, ktoré sú odlišné od našeho bežného myslenia. But this non-thinking is some one thing which like cross the bridge, but Že toto nemyslenie je tá jedna vec, ktorá nejakým spôsobom to premostila. so just describe it different than thinking isn't for my limited mind description enough, because there are Len thousands to of these popísať ako states. nemyslenie Yeah, it's not enough. nestačí, pretože je tisíc It's not enough. takých. It's not enough Nestačí to. to your mind.
Nestačí to tvojej mysli. Because your mind must know, Že must tvoja understand. myseľ chce pochopiť. How can the mind rozumieť. understand something different from the mind? Ako môže myseľ pochopiť niečo, čo je odlišné? Your mind is shouting, it must be in my mind. I want it in my mind. Myseľ kričí, musí to byť v mojej mysli, chcem, aby to bolo v mojej mysli. Yeah. So we have to learn it with our bodies Musíme sa to naučiť našimi telami, or with our whole being, našou celou bytosťou. like we learn to ride a bicycle Tak ako sa učíme jazdiť na bicykli, or we learn to swim. alebo sa učíme plávať. Not just with our mind. Nie len myslou. To learn something, Dogen used the word sangaku, Dogen použil slovo sangaku. to learn in experience, Učiť sa prežitkom. to learn by experiencing or learn in experiencing. Učiť sa vnímaním niečoho alebo nevnímaním niečoho. We think Alebo vo vnímaní. learning is with our mind, Ale my sa chceme učiť našou myslou. reading a book, Či tým, že prečítame knihu. listening to somebody talking, Alebo počúvame, ako niekto niečo rozpráva. watching a television program. Alebo pozeráme v televízii program. But there's another kind of learning, Ale iný spôsob učenia. and this is the kind of learning. A toto je ten spôsob, o ktorom hovorím. How can we learn by experience when every single experience is temporary? Ako sa môžeme učiť prežitkom, keď každý prežitok je dočasný. Everything we experience in our life or doing something is just temporary, and clinging to an experience is mistake. Cházenie je nejaké dočasné a tým, ako náhle sa viažeme k niečomu, čo je dočasné, tak je to chyba. That sounds very sensible, Znie to rozumne, but it's not like that. ale nie je to tak. If we experience something, Ak niečo prežívame, it has an effect on us. má to na nás nejaký vplyv. This is why we can ride a bicycle. To je prečo môžeme jazdiť na swim. bicykli alebo vieme plávať. We don't cling to it, Neviažeme sa na to, but something happens to us, ale niečo sa nám and we stane. find we can ride a bicycle. A zrazu vieme na tom bicykli jazdiť. So our real experience is always different Takže ten náš skutočný prežitok je vždy odlišný from thinking about our experience. o tom, keď premýšľame o tom prežitku. When we think about our experience, Premýšľame o tom prežitku, we think it's impossible. myslíme si, že je to nemožné. But when we do it, Ale keď to urobíme, it's possible. zrazu je to možné. This is how a baby learns to walk. To je ako sa deti učia chodiť. So if we watch babies, they can be our teachers. Takže keď sa pozeráte na deti, môžu byť našimi učiteľmi. Or squirrels. Alebo tie veveričky. Same story was with spider. Yes, Yeah, this reminded me. I didn't want to talk about the spider. Robert becomes very aggressive when we talk about the spider. Nechcel som hovoriť o pavúkovi, lebo že Roberta to vyvedie z miery. We can watch the spider and watch the spider Môžeme sa pozerať na pavúka, making a beautiful web. ako robí nejakú nádhernú pavučinu. So we can learn A môžeme sa od neho učiť. that we can make a beautiful web
že môžeme urobiť nejakú veľmi peknú pavučinu just by making a beautiful web. len tým, že robíme tú pavučinu. Making, Že ju robíme. doing. Robíme. Doing is different from thinking. To vykonávanie je odlišné od myslenia. In the poem that Boris quoted this morning, V tej básni, ktorú Boris citoval dnes ráno, don't do wrong, nerob zle, do right. rob dobre. The most important word is do. To najdôležitejšie slovo je robiť. But in our lives, thinking is so powerful Ale v tých našich mysleniach v našej dobe to myslenie je tak veľmi silné, it becomes difficult for us to trust ourselves. že je nám veľmi ťažké si veriť. And our thinking causes the whole of society to become very, very stressed. A to naše myslenie spôsobuje, že celá naša spoločnosť je veľmi, veľmi vystresovaná. Our societies in the normal world are so stressed Naša spoločnosť v tom dnešnom normálnom svete je tak veľmi vystresovaná, that people forgot they're stressed. že ľudia zabudli, že sú v strese. I'm stressed, you're stressed, he's stressed. Všetci sme v strese. It's normal. Je to We're all normálne. stressed. Všetci sme v strese. Is it normal? Je to normálne? We should learn an experience. Mali by sme sa učiť prežitkom. I have an example that may be a little bit encouraging. Mám nejaký príklad, ktorý je možno povzbudzujúci. I went cycling maybe a few months ago with a friend, Že bol som sa bicyklovať s priateľom pred pár mesiacmi and I was riding my road bike, silničenko, a išiel som na cestnom bicykli and my friend was riding a mountain bike. a on mal horské kolo. And we approached a very steep hill, very rocky path through the woods. A prišli sme na nejakú veľmi strmú cestu plnú kamenia do lesa And before that we stopped for a beer. a predtým sme si dali pivo. And he had a big, large beer, A on mal veľké pivo and I had a small, a ja som mal malé. because I was afraid too much beer would make me maybe not so balanced. Že keď si dá veľké pivo, tak nebudeme Yeah, and then udržovať. I didn't even know we would have to go down this steep hill. Ani som nevedel, že potom budeme musieť ísť dole po tej strmej ceste. And I was looking at it, I said to my friend, I'm not going there, I will just fall, it's too crazy. Že je to príliš bláznivé, je to príliš strmé a že spadnem. And then I started to, maybe I could go this way, A premýšľal, že tady pôjdem, tady. And he encouraged me like, go ahead, try it. A vyskúšaj to. So I tried it, and one thing I know for sure, you have absolutely no time to think. A jednu viem, že nemáš absolútne čas Because the rozmýšľať. rock and the mud comes before you can plan anything, so A you že just tam have to, To blato, tie kamene, proste zrazu to príde, so you only act. takže len konáš. And somehow I managed to make it A without falling. nejakým spôsobom som to prešiel bez toho spadnutia. And so the one thing is I just had no time to think, and I experienced something for sure, and I just did it, you know. And there was nothing to plan. To prešiel, nemal tam žiaden čas robiť nejaký plán. And my friend with a better bike A môj priateľ s tým lepším bicyklom followed me, išiel po mne, and he said, I will never drink beer next time. že nikdy už I nebudem almost fell down. piť pivo pred takou cestou, lebo som skoro spadol. So I think two things, that the state, what we eat, or if we sleep, or if we are drunk before we do something,
is really important. Takže ten stav, že či sme vyspali, alebo či sme stali nejaký alkohol predtým, proste ten stav našeho tela, mysle, že je naozaj dôležitý. It's important. And when we are doing something already, we may be in a situation where there is no time for thinking. Cycling or doing something where there is no time, and it is possible to experience this. So I think this is encouraging that we can experience it when we practice zazen. Že proste je veľa takých situácií, kedy není čas premýšľať a že to ide tak. I v zazenu si myslím, že někdy prostě se to může stát, že něco nezmyslí. V zázane sa to môže stať? No, že taky prostě nemyslíš, že se to stane. Že v zázane takisto sa stane, že... Češtiny do slovenčiny. No, češťu. I translating Czech into Slovak. So sometimes in zazen we just correct the posture and there is no time to think, you just move your body. But of course it's much easier to go down a very difficult path without thinking. Sit for half an hour without thinking is much more difficult. Že je jednoduchšie teda sedieť v tom bicykli nejakú, a v tom nemyslení, ako sedieť pol hodinu za nemyslení. Zazen is a practice. We practice. Že zazen je praktika. We practice. Praktikujeme. I don't have to think or decide much. I just have to do what my wife tells me to. Nemusím veľa premýšľať, rozhodovať, ale proste musím urobiť to, čo moja žena mi povedala. You're such a liar, Ralph. Klamár. Já jsem poslouchal nějakou starší přednášku na webu. Som počúval nejakú prednášku na... Hey, listen to some talk on the internet. Kde jste zmiňovali toho pavouka. You talk about the spider, or we talk about the spider? A já jsem si říkal, že musím říct následující někdy na dalším sessionu. Just that I need to say something on the next session. Že jsem četl článek, I read some article, kde testovali pavouka ve vesmíru. Tested some spider in the space. A on dělal úplně pavučiny úplně mimo, prostě úplně bez vzoru. So he did some web, but without this usual pattern, so chaotic. Ale po nějaké době se přizpůsobil a začal dělat právě úplně krásné se vzorem. But then he adapted and he did the beautiful webs. But what's the point? Takže tam je nějaká inteligence, jakože... Yes, genetically coded. By the evolution. Whole universe. Well, Whole universe. we must say that we don't know. Musím povedať, že nevieme. And science is finding out many things. A veda postupne prichádza na veľa vecí. So we're finding out how our DNA determines our behavior. Takže napríklad prichádzame na to, ako naša DNA formuje naše správanie, Our health, naše zdravie, disease, choroby, many things. veľa vecí. But who determines our DNA? Ale kto určil našu DNA? Where does it come from? Odkiaľ to vzniklo? We still don't know. Stále nevieme. There are many things we don't know. Je stále veľa vecí, ktoré nevieme. Even DNA, our knowledge about DNA is so powerful. Napriek tomu, že od DNA už veľa vieme, But we only know about 1% of our ale DNA. možno vieme len o 1% So našho we have DNA. to wait another 100 years Ešte musíme 100 rokov počkať and maybe we know something more. a možno budeme potom vedieť viac. But for me, the encouraging thing Pre mňa, čo je povzbudzujúca vec, is that science is finding out že veda prichádza na things that help us. veci, ktoré nám pomáhajú. And some of those discoveries A niektoré z týchto
objavov seem to agree with the teachings. súhlasia s učeniami. It's nice. Je to pekné. Whether they continue to agree with the teachings or not, Bez ohľadu na to, či budú pokračovať v tom súhlase s tými učeniami, nobody knows. to nevieme. 100 years ago, Pred 100 rokmi, people thought there was a little round thing called an atom. že je nejaká taká okrúhla vec, ktorej sa hovorí atom, And round the atom, there were little round things called electrons. a že okolo toho atomu sú tiež také malé veci, And they're going round a že and tam round. chodí. Inside the atom. A vnútri toho atomu. And in the middle is the nucleus. A tam je nukleus. 100 years later, A 100 rokov potom our model is completely different. náš model je úplne iný. So science's understanding is changing. Že to vedecké poznanie, chápanie sa mení. The understandings of science are based on experiment, Že chápanie vedy je založené na experimentoch, trial and error, nejaká pokus a chyba and excellent intuition. a excelentná intuícia. If you study the great scientists, Keď študujete veľkých vedcov, you can notice how important intuition was ako dôležitá bola intuícia for them. pre nich. So we hope that we find out more. Dúfame, že prídeme postupne na viac vecí. About the DNA, there is a subject of searching is epigenetic, and that epigenetic says that our DNA is so plastic, then the influence from outside, from our environment, environment and food, and how it's making the DNA plastic, that the change, the codes, they are starting to working, and other are quitting and so on. Že epigenetika It's very plastic, the DNA. Then before we had only very stubborn and very this. And they are making very big program in US, making DNA from maybe 1 million people, and then searching which programs, how they live and so on, and they won't get very big information from this in a few years. Že v rámci genetiky existuje epigenetika, ktorá hovorí o tom, že vlastne DNA je veľmi plastická, to znamená, že prostredie, akom žijeme, teda ktoré si vybereme, alebo spôsob života, strava a tak ďalej, vlastne plasticky niektoré gény spúšťa a niektoré zase zatvára. A to DNA je vlastne neustále dynamická, hej, takže a teraz v Amerike beží program, ja som to videl na kongrese pred 2 rokmi asi, že asi 1 milión Američanov má DNA teraz vyšetrených, alebo to sledujú a sledujú to v priebehu nejakých rokov. Všetky tie vstupy sú o tom, ako žijú a tak ďalej, a teda na základe veľmi dobrých programov, IT programov vlastne z toho vidú nejaké výsledky. Dokonca to je priamy zadanie vlády USA. This is from government, US government project. So all this is excellent. It's excellent. Všetko to je excelentné. But it's looking outside at the world. Pozerá to von na svet. But the teachings that I follow Ale tie učenia, ktoré ja následujem, are about who we are sú o tom, kto sme, now. kto sme teraz. So it's a different point of view To iný pohľad, iný uhol pohľadu. to look at the jug Pozrieť sa na ten pohár, and to discuss its color, hovoriť o farbe, o toho pohára, its form, o jeho forme, its shape tváre, o forme. is important. Je to dôležité. But it's also important to look at the wholeness of everything. Ale tiež je dôležité pozrieť sa na celistvosť všetkého. But it's from a different point of view. Ale je to iný pohľad. Who am I Kým som? without my thinking? Bez toho môjho myslenia.
What is a human being's role in the world? Aký je rola človeka v svete? Why do so many terrible things happen Prečo sa deje toľko zlých vecí? and so many beautiful things happen? Prečo sa deje toľko krásnych vecí? How can I change myself? Ako sa môžem zmeniť? How can I live? Ako môžem žiť? So these are different kind of questions To rôzne otázky to the questions of science. k tým, ktoré sa pýta veda. When you were talking about that human being which lives in present in well-balanced state, and he can do good things. Že keď si hovoril o tej ľudskej bytosti, ktorá je v tom prítomnom okamihu a robí tie dobré veci, alebo vie ich robiť, where's the source of altruism? Because kde Buddha after zdroj enlightenment. altruizmu? Autorizácie. No. Altruizmu. Because Buddha after enlightenment could have go back to his palace or to the woods or. Že po osvietení sa mohol vrátiť do toho paláca alebo do lesa. And anywhere he can choose any place and be happy there. Mohol vybrať hocičo a byť tam šťastný. But somehow he devoted his life to other people. Ale nejakým spôsobom venoval svoj život iným ľuďom. What was the connection about this desirable state and like altruism or love, as Christians say, or Že aké spojenie medzi tým stavom a medzi altruizmom? Láskou. Can I add to that question maybe? Put it slightly differently. So this Buddha person, someone who's maybe constantly awoken. Že možno Buddha, ktorý bol neustále prebudený, Or constantly in that state. Can such person do or act in a way that we would consider bad? či taká osoba môže jednať spôsobom, ktorý by sme my považovali za nemorálny. Because if we can, then maybe this question about on one side altruism or the opposite of it. Na jednej strane altruizmus alebo is irrelevant. The standard view of bad and good is irrelevant to the being enlightened. The teaching of this man učenie tohoto muža seemed to have been about now, here and now. Vyzerá, že je o tom tu a teraz. I give talks Ja dávam talky quite often. Dosť často. I've given thousands of talks. 1000-krát som to urobil. Am I giving the talks for me? A hovorím to sebe, alebo for you? Alebo pre vás. Am I altruistic? Som altruista? Or am I selfish? Alebo som sebec? Well, I am very selfish. Som dosť sebecký. When I talk, I hear myself. Pretože keď rozprávam, tak sa počujem. So I'm continually telling myself niečo si neustále rozprávam. The things that I'm saying. Práve tie veci, ktoré hovorím. On the other hand, maybe you're listening. Ale z druhej strany možno vy počúvate. And they're helpful to you. A vám to môže pomôcť. So I may be altruistic and selfish at the same time. Takže možno, že som altruistický a sebecký v tom istom momente. Je to možné? Can you imagine that? Viete to predstaviť? Maybe. Maybe. Good. Nagarjuna is saying in his book the same story as you told. Somebody is asking this and then he is
replying. Hey! we divide. We always divide. Vždy rozdeľujeme. It's the nature of our minds. Vyplýva to z prirodzenosti našej mysle. Altruistic, selfish, good, bad, Altruistické, sebecké, dobré, zlé. big, small. Veľké, malé. Can something be big and small at the same time? Môže niečo byť veľké aj malé naraz. Can something be hot and cold at the same Môže time? niečo byť horúce a studené v tom istom okamihu. Can you love something and hate something at the same The time? woman can for sure. Či niečo môžeš nenávidieť a milovať naraz. The woman can for sure. Well, they're very fortunate then. Maybe we should learn. So it is irrelevant, these oppositions, Že či to je irrelevantné, tieto protiklady, effort to awaken. It's It's in relation to the effort to awaken, good or bad. there's no effort to awaken. There's no effort to awaken. There's just waking snaha up. sa prebudiť, je len prebudenie. The waking up is just waking up. Prebudenie je len prebudenie. To wake up is to leave our trances Prebudiť sa znamená opustiť naše and our trázy, stories naše príbehy and just to be here. a len Now. byť tu, teraz. That's what waking up is. To je prebudenie. That's why Dogen said we can be a Buddha when we practice Zazen. Preto Dogen povedal, že môžeme byť budhom, keď praktikujeme And there are zároveň. many other ways to be a Buddha. A je veľa spôsobov, ako byť Buddha. Somebody who's woken up. Niekto, kto je That's prebudený. it. To je ono. There is no special state. Nie je žiaden zvláštny stav. This is why the Buddha found it so difficult Preto Buddha sa mu zdalo, že to také ťažké, alebo bolo to také ťažké pre neho. to explain it. Bolo to ťažké vysvetliť. And even he explained it. Aj keď to vysvetlil, In a couple of 100 years, people had embroidered it. o pár sto rokov to ľudia prekrútili, Made him into a god, spravili z neho which he Boha, wasn't. ktorým nebol, Attributed to him all kinds of special powers. a pripisovali mu mnoho z vlastností nadprirodzených And invented a state which they called enlightenment. a vymysleli stav, ktorému hovorili prebudenie, Osvietenie. osvietenie. Because it sounds so much better. Pretože on bol taký perfektný. So much better, doesn't it? Now I've got something to go for. Teraz mám niečo, za čím môžem Yeah. ísť. I can get there if I try hard. Tam sa môžem dostať, keď dostatočne vyviniem dostatočnú snahu. So our effort is not to get there. I can get here if I try hard. Budem dostatočne snažiť, tak sa môžem dostať sem. My kde goal som. is to be here. Môj cieľ je byť tu. My teacher used to say, our goal is no goal. Môj učiteľ hovoril, náš cieľ je žiaden cieľ. I've reached my goal already Už som svoj cieľ dosiahol. before I started my journey. Predtým, než som začal cestu. I start on the journey and I already arrived. Už som vstúpil na cestu, ale už som dorazil. But it's not effortless either, is it? Living's not effortless, Ale nie je to bez snahy. Je to tak, život nie je bez snahy. especially as you get older. Keď sa budeš starší, Lifting, dvíhanie nôh moving, a hýbanie sa, talking, rozprávanie. takes effort. Je to namáhavé. but our effort is directed at the effort itself. Ale naša snaha je zamierená na tú snahu samotnú. We do things for the sake of those things themselves. Ale robíme veci pre ne samotné. I think we should stop now. Maybe we should stop now. Thank you. While the going's good.
Thank you. Thank you very much. Thank you.